Chrbtica je základným zdrojom pohyblivosti a zdravia, no s pribúdajúcim vekom môže podliehať rôznym zmenám. Jednou z týchto zmien je aj desikácia platničky. Je to proces, ktorý sa môže spájať s bolesťami chrbtice, s obmedzenou pohyblivosťou a inými príznakmi. V tomto videu si povieme, čo to desikácia platničky je, aké sú jej príčiny, príznaky a aké sú možnosti ovplyvnenia a liečby. Medzistavcové platničky pôsobia ako tlmiče nárazov v chrbtici medzi jednotlivými stavcami. Každá platnička sa skladá z pevného väzivového obalu a z mäkkého želatinózneho jadra. Proces desikácie znamená stratu hydratácie. Keď platnička stráca vodu, stáva sa menej pružnou, krehkou a tým pádom náchylnejšou na rôzne zranenia alebo ochorenia. Tým môže výrazne znížiť kvalitu života a spôsobovať pacientovi ťažkosti v podobe bolesti. Medzi základné príznaky desikácie platničky patrí bolesť, ktorá môže byť lokalizovaná alebo vystreľujúca do končatín. Ďalej je to znížená pohyblivosť, ťažkosti pri ohýnaní, otáčaní alebo pri predklone. Potom je to stuhnutosť chrbtice, typická je ranná stuhnutosť alebo stuhnutosť po dlhšom sedení a taktiež bolesti, ktoré vystreľujú do rúk alebo nôh v prípade, ak sú utláčané miechové nervové korene. Desikácia platničiek je súčasťou prirodzeného starnutia. Existujú ale príčiny, ktoré tento proces môžu urýchliť. Medzi také základné patrí neovplyvniteľný vek, pretože vekom prirodzene klesá hydratácia platničky, je to súčasť starnutia. Ďalej sem patrí genetika, genetická predispozícia ku rýchlejšiemu opotrebovaniu chrbtice, potom zlé držanie tela, sedavý spôsob života alebo nesprávna ergonomika najmä pri práci. Ďalej sem radíme fyzickú záťaž, a to aj nadmernú. Môže to byť nadmerné dvíhanie ťažkých bremien alebo neprirodzené pohyby napríklad pri športoch, fajčenie, pretože fajčenie znižuje prekrvenie chrbtice a tým pádom aj hydratáciu a regeneráciu a podstatnú časť tvoria aj úrazy chrbtice a opakované zranenia. Diagnostika desikácie medzistavcových platničiek sa vykonáva v ambulancii lekára. Najprv sa vás lekár popýta na vaše ťažkosti, aké máte bolesti, či sú lokalizované alebo sa propagujú do končatín, aký majú charakter, či sú ostré, pichavé a pálčivé. Ďalej ho budú zaujímať operácie a úrazy, a to aj tie v minulosti prekonané. Nasledovať bude fyzikálne vyšetrenie, kde bude lekár sledovať rozsah pohyblivosti v jednotlivých kĺboch a taktiež chrbtic. Ďalej používame zobrazovacie vyšetrenia. Prvým takým je rentgen, ten ale neumožňuje priamu vizualizáciu desikácie. Uvidíme na ňom zúženie medzistavcových platničiek, teda zníženie výšky medzistavcovej platničky. Nápomocné je vyšetrenie magnetickou rezonanciou alebo CT, počítačovou tomografiou, ktorá nám umožňuje presne zobraziť jednotlivé platničky a zároveň aj okolité štruktúry mäkkých tkaní. Čo sa týka liečby, v akútnom štádiu používame lieky. Používajú sa analgetika od bolesti alebo nesteroidné antiflogistika, ktoré tlmia zároveň s bolesťou aj zápal. Táto liečba odstraňuje síce ťažkosti pacienta, ale nerieši príčinu. Veľmi dôležitou súčasťou je rehabilitácia. Používame fyzioterapiu, pri ktorej sa pacienti učia cviky, ktoré zlepšujú flexibilitu v jednotlivých častiach chrbtice a zároveň posilňujú svalstvo. Z ostatných metód používame superinduktívny systém, čo je kombinácia elektrických impulzov a zároveň magnetického poľa. Ten je veľmi vhodný na posilnenie svalstva. Ďalej, vysokointenzívny laser s vlnovou dĺžkou 1060 nanometrov, ktorý má schopnosť prenikať až 9 cm do hĺbky tkanív a zároveň má termický efekt, to znamená, že tkanivo prehreje a uvoľní. Okrem toho na Reha klinike v Dudinciach majú pri pobyte pacienti neobmedzený prístup do bazéna a taktiež do výrivky. Prevencia je kľúčová, ak chcete spomaliť proces desikácie. Pravidelne cvičte, a to hlavne na stabilizáciu svalstva chrbta, ale aj brušné svalstvo a flexibilitu. Ďalej dodržiavajte správne držanie tela pri sedení, státi,
tiež pri ergonomike práci. Veľmi dôležitá je tiež vyvážená strava s dostatkom vitamínov a minerálov podporujúcich zdravý stav chrbtice. Vyhnite sa fajčeniu, pretože nikotín zhoršuje prekrvenie a tým pádom aj regeneráciu a hojenie poškodených tkaní. Desikácia medzistavcových platničiek je bežnou súčasťou starnutia, nemusí však ale znamenať trvale zhoršenú kvalitu života. Vďaka moderným diagnostickým a terapeutickým metódam, ako sú napríklad HIL, SIS, fyzioterapia a taktiež neobmedzený vstup do bazéna alebo výrivky počas pobytu na rehaklinike v Dudinciach, dokážeme stav výrazne zlepšiť. Preto ak pociťujete niektoré z týchto príznakov, neváhajte vyhľadať odborníka a rehabilitačného lekára, prípadne príslušnú rehabilitačnú kliniku.